Ahojte ľudia! Dneska si ideme hrať, určite ste videli tú hru, že robíš rekordy. No určite na šortoch, že ako obi rekordy, napríklad ten typek za 3 sekundy aj 70 stotín. Ja by som to trénoval, hej. Čiže tak, mal by som to, môj rekord bol 3 sekundy a 7, no to bolo nahodno, a 75. Ja som myslel, že... teraz sa mi nedarí. Nevadíme. A bum, bum, bum. Nie. 2,80! 2,80! Ja mám svetový rekord. Dobre, ideme na toto obi. To som ešte neskúšal. Fakt, som ešte neskúšal. No, 1 sekunda. Nevadí, ideme ešte raz, nezávame sa. Som zašúchol, to nedám. Dal som to, 6,48. Neviem jak, ale OK. Ešte tu je, dáme na Wednesday. Tu je také Wednesday, tak. Aha, tak myslím Wednesday. Za 9,59. Dal to. Toto som raz hral, hej? Ja som to dal. Kamo, tak ja som asi dajaký tento. Ja prekonám rekordy tu vle. A idem to prekonať ešte raz. Čiže tu som dal sa myslí, že za 2,88 alebo tak, ja neviem. Je bum, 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 bum. 2,90, dobre. Ešte raz idem, ale 2,90 je málo. 2,88 mám, dobre, mám to. Teraz idem na toto, tu som dal, sa mi zdá 2,45. Nie, 48. Áno, 2,48. Komu ja to dám? Nie. 6,46, nový rekord. No nie 2, prepáčte, ale... Teraz idem na ten Wednesday. Tu som dal 8 dačo. No proste, už som nedal 8 a viac ako 50, čiže dám 8 a pod 50. Stotín, myslím. 8 sekúnd a pod 50 stotín. Lebo to nie petardy, bomby, brovsky. 8,26. No ja som tu majster. Dobre, tak idem na to twist trus. Či nie? A budem toto skúsiť, hej. Za 5,5 to dal, ako... dobre, to nedá. Ideme bum, bum. Dobre. 5,67. Jak to mohol dať za 5,5? No. Takže som tu našla takú jednu hru, čo je dobrá. Čo je real, lebo toto, čo som hral, bol fake. Toto je real. No, čiže tak. Načítáva sa mi. Čiže ideme tu. Hej, ja som tu videl nejakého typka. Neviem jak. Vieš čo, ozerajte sa. Ja neviem. Nie toto. Toto tu, proste, no, som dala proste pixel, hej? A naraz som uvidel toto. Proste. Jak mohol toto preskákať? Tak idem ja. Bum, ja to ani nedám. Jo, on sa tam dotkol. Aha, tak idem to skúsiť aj ja. Bum. Aha, toto tak, to ľahké. Udám. Tak teraz nič, no. 40, dobre. 43, no. 35! 1 stočina! A mám to. No vlastne 2, lebo... 41. A proste tak, no.
Čiže tamto som nedal, jak sa dala čakať, čiže ideme na iné oby. No to nedám asi tiež. Takže najprv si to naskúšam, čiže to skúšal a stále som to nedal. Dobre, ideme tak, no, na hovno. Čiže ideme a zase hovno, z toho. No poď, áno, dobre. Ale to sa nedá skočiť ako... Skúsim vypnúť shift lock. Ako toto viete, jak sa to volá. No, shift lock. Toto modré, čo má dole. Skúsim to vypnúť. Ešte poviem bez toho, skúsim. Ako to sa nedá. A môžete mi napísať potom do komentárov, či to mám točiť s nejakým kamošom, že nerobím oby. Tu vás to viac baví, alebo tak samotné. Kámo, mne už ani ten začiatok nejde, poď, tak. Teraz idem na pomalosť. No, tak. Dobre. A to sa nedá, ale... To sa... Ti hovorím, že to sa nedá. Dobre, ideme, mňa už to nebaví vážne. Keď dáme napríklad simple a tu je rekord 2 dač. Či som sa videl. No proste 11 sa mi zdá, že tam bolo, nevidel som. A tak to nebolo 11, to bolo 6 dačo. Nie, to bolo 9-11, hej, 9-11, tak. Dobre, neby tady dvom obrovský. No, 9-90. Bol by som rád, keby som jeden z tých rekordov dal, hej. Kámo. Dobre, čiže dávajte like a odber, ahojte.